Všetci vieme, že štátne zákazky sú jedným z najväčších zdrojov korupcie a každý rok sa na Slovensku uskutoční približne 10 000 tendrov za 5 miliard eur, z toho mnohé tendre sú aj v rámci eurofondov. A mimovládna organizácia Transparency International upozornila, že v priemerne je potrebný 13-percentný úplatok na získanie zákazky a viac ako 2/3 obyvateľov považujú prideľovanie štátnych zákaziek za klientelistické. Navyše za machinácie napriek stovkám škandálov nie je vyvodená žiadna zodpovednosť, ak bol niekto odsúdený, zväčša len výnimočne a zväčša len malé ryby. Od volieb v marci 2016 sme na tlačových konferenciách mnohokrát upozorňovali na veľké kauzy. Pri mnohých vyhrávali podozrivé firmy tak, že súťažili so vzájomne personálne alebo majetkovo prepojenými blízkymi spoločnosťami. Stačí si spomenúť na viaceré zákazky SBS Bonul z Nitry. Naposledy to bola zákazka v hodnote 8,5 milióna eur, ktorú v súťaži s Bonulom vyhrala firma Well Security. Obidve firmy, tieto firmy súťažili spolu, obe spája spoločná minulosť, personálne prepojenia a takisto aj už odhalené pochybné praktiky zo spoločnej súťaže v minulosti. Ani zďaleka však nejde o ojedinelý prípad. V minulom roku, začiatkom minulého roka, sme upozornili na škandál pôdohospodárskej platobnej agentúry, kde pri eurofondovej výzve na obnovu lesov kozmetickými úpravami formulára žiadosti 5 dní pred uzávierkou boli vylúčené viaceré malé pozemkové spoločenstva, drobní vlastníci lesoch. Následne sme preverovali subjekty, ktoré túto dotáciu dostali, a zistili sme, že veľmi zaujímavo prebiehali verejné obstarávania. Poukázali sme vtedy na kysuckú firmu Riava Corporation, známu okrem iného zo škandálu tendra na odvoz dreva z lesov Slovenskej republiky v roku 2014, vtedy na to upozorňoval náš bývalý kolega Jan Mičovský. Spoločnosť pravidelne súťažila spolu s majetkovo a personálne blízkymi firmami, a to aj napriek tomu, že vo výzve PPA bolo doslova uvedené, že spoločnosti, ktoré predkladajú cenové ponuky, nemôžu byť personálne alebo majetkovo prepojené. Pri niektorých verejných obstarávaniach sme vtedy podali podnet na Úrad pre verejné obstarávanie. Dostali sme aj výsledky kontroly po niekoľkých mesiacoch. A Úrad pre verejné obstarávanie na náš podnet preveril 13 verejných obstarávaní v celkovej hodnote 7 miliónov eur. A v týchto verejných obstarávaniach, kde vždy vyhrali tie isté firmy, dve spriaznené kysucké firmy, Floretky a Riava Corporation, Úrad pre verejné obstarávanie konštatoval, a teraz počúvajte, 105 porušení zákona. V 13 verejných obstarávaniach 105 porušení zákona. Z uvedených 105 porušení zákona a 41 z nich bolo podľa konštatovaní UVO mohlo mať vplyv na výsledok verejného obstarávania. Išlo o porušenia ako napríklad diskriminačné podmienky, neposudzovanie splnenia podmienok, pochybné dodatky a podobne. Úrad pre verejné obstarávanie nám doslova napísal, že dokonca v dvoch prípadoch boli porušené základné princípy verejného obstarávania tak, že v hodnotiacej komisii sedela blízka osoba štatutára a jediného spoločníka víťaznej firmy. Touto skutočnosťou sa obstarávateľ ani nezaoberal a uvedená osoba túto skutočnosť neoznámila. Bolo to v obciach Nová Bystrica, Stará Bystrica. To znamená, že prebiehali tendre, kde vo výberovej komisii sedela blízka osoba štatutára a jediného spoločníka firmy. Čiže toto bol kontext, v akom predkladáme tento zákon. Mimochodom, na túto skutočnosť už upozorňoval aj protimonopolný úrad, ktorý dlhodobo hovorí o tom, že v zákone o verejnom obstarávaní chýba ustanovenie, ktoré by explicitne zakazovalo, aby sa v verejných obstarávaniach zúčastňovali personálne alebo majetkovo prepojené firmy. Dnes teda predkladáme návrh zákona,
ktorým sa má možnosť takýchto praktík obmedziť, navrhujeme, aby vzájomne prepojené spoločnosti automaticky boli vylúčené z verejného obstarávania. A to už nad rámec tohto zákona, ale zároveň sme vyzvali Úrad pre verejné obstarávanie, aby zriadil čiernu listinu, na ktorú protimonopolný úrad aj Úrad pre verejné obstarávanie budú môcť zaradiť spoločnosti, ktoré sa v priebehu posledných 3 rokov dopustili takéhoto konania. Takže by som vás prosila o podporu tohto zákona a je to zákon, ktorý ušetrí milióny eur pri verejných obstarávaniach daňovým poplatníkom. Ďakujem. Prezentujme sa a hlasujme. Návrh nebol schválený. Ďakujem pekne.